Hľadáte nové bývanie, ale stále vám niečo nevyhovuje? Kuchyňa nie je podľa vašich predstav, obklad v kúpeľni vám farebne nesedí? Ja mám pre vás ponuku, z ktorej si viete vytvoriť bývanie presne podľa vašich predstav. Trojizbový byt na Mládežníckej ulici v Banskej Bystrici. Trojizbový byt s balkónom je situovaný na 3. poschodí. Má rozlohu 61,69 m². A čo je pre vás veľká výhoda? Áno, viete si z neho spraviť krásne novúčičké bývanie. Okolie, v ktorom sa nachádzame, ponúka kompletnú občiansku vybavenosť. Tento byt je ideálny pre mladé rodinky s deťmi, ale aj pre jednotlivcov. Kontaktujte ma telefonicky a dohodnite si so mňou osobnú obhliadku. Veľmi rada budem vašim partnerom pri kúpe vášho vysnívaného bývania.